Ahojte priatelia. Máte pocit, že váš muž trávi príliš veľa času v práci? Alebo že je s kamarátmi viac než s vami? Alebo že sa príliš často uzatvára do seba namiesto toho, aby s vami komunikoval? Alebo že možno neadekvátne výbušne reaguje? Keby som vám povedala, že tento psychologický vzorec sa nazýva mužské obranné mechanizmy, asi by vám to veľmi nepomohlo. Každopádne vám viem ale vysvetliť nielen ten dôvod, prečo sa to deje. Pokiaľ váš muž príliš veľa pracuje, príliš veľa športuje, alebo sa od vás odpája a nekomunikuje, alebo možno zúrivo reaguje, viem vám vysvetliť nielen prečo sa to deje, ale ukážem vám aj riešenie, čo sa s tým dá spraviť, aby ste sa vo vašom vzťahu mohli cítiť spokojnejšie a naplnenejšie obaja. Ukážem vám to na mojom výbornom vzťahovom workshope a informácie o tomto podujatí a o možnosti získať nižšie ceny vstupného nájdete v texte tohto príspevku. Teším sa na vás.